Takže Tomáš nám naštartoval jeho S-Pack. Počujete, že ten motor máme troška väčší hluk, jak pri tom elektre. Každý modelár na začiatku si kontroluje výchylky, či nemá predletovú prípravu spraviť. Takisto jak na veľkom lietadle, lebo predsa strata nejakej časti modelu alebo signálu má fatálne následky. Takže ako vidíte, Tomáš hneď krásny nožový let. Po štarte nasadil. Tomáš lieta troška freestyle. Čiže ako som hovoril, aj tento model je dosť premotorizovaný, čiže vidíte, že môže si dovoliť rôzne výkruty, krásny nožový let nad plochou. Keď sa blížiš, voniaš ako Vidíte, že Tomáš má model veľmi dobre v ruke, že si môže dovoliť takéto krkolomné akrobatické kúsky, áno, troška zamrzol. Ako keď vám poviem, takéto lietanie je dosť náročné a vyžaduje, som povedal, tisícky hodín sústavného lietania. Nie je to jednoduché. Ako pekne to vyzerá už, ale naozaj pilot musí mať tisíce hodín nalietaní s tým modelom, aby si toto mohol dovoliť. A samozrejme, že musí mať aj v super technickom stave model, aby mu treba v nejakom tom výkrute alebo v nejakom tom kúsku elektronika alebo motor nezlyhal. Si nám teraz Tomáš ukáže výšenie, áno, na mieste. Takže vidíte, že nielen vrtuľníky vedel na mieste vyšeť, ale aj takéto akrobatické modely. Jaro, povedz, adoptovaný.
Či boli nejaké, ako dlho trvali a čo z nich vzniklo možno. Už sme si povedali pár vecí aj takých, že tá letná láska dopadla veľmi dobre, manželstvo má 2 detičkami, ale vyslovene ani Dominika, ktorá začala letnú lásku ešte pred 2 rokmi. Takže to bolo super až na to, že... To je krásny pomalý výkrut. Takže logicky samozrejme nasledoval rozchod. Ale taká letná láska sa vydarila Lenke a tá napísala: moja letná láska začala pred 2 rokmi a stále trvá. Tak to je krásne. Dúfam, že vám to aj dlho vydrží. No a keď sme pri tej láske, by som aj Dominik... Za chvíľu som dostala hlásenie, že nám pristane veľké lietadlo Ultralight Zener z Nitry. Tomáš pristáva, takže ešte raz model S-Bach, 55 cm kubický motor, 2,2 metra rozpätie, 8 kg. Zatleskáme, bol to fakt krásny výkon.